Regista ty kokot. Pozri sa, čo stále vyzerače za palose. Počkaj, na to seba, prosím ťa, čo ti jebe, tebe chýba už len skurvený skateboard. Ty kokot. Na to sa, prosím ťa, natoč aj seba, čo ti jebe. Ja svojimi skateovými topánkami. Tebe chýba už len skurvený skateboard a kebab do ruky. Čo ti jebe, však ty vyzeráš jak skurvený pičus východňarsky, čo ti jebe. Smiech? Natoč sám seba, ty kokot. To som ja, Kamil. Kamil, natoč seba a ty tvoje kruhy pod očami. Kruhy pod očami. Au, čo ma takto peste, ty kokot. Dáme Bratislavaku, lebo sme došli z východu. Čo ti jebe? Toto dáš ty na Facebook? Smiak, čo ti jebe? Toto je moc, ešte ani ty sa nehanbíš za svojho kamaráta, len iba jeho frajerka stále. Čo ti jebe? Pozri sa, aké máš boty na sebe, pozri sa. Smiak? Jak vyzeráš ty kokot, jak striko fester do piče. Čo ti jebe? To som nevidel. Keď dáš ty toto niekde na internet, tebe sa ľudia vysmejú, čo si pripečený. Pozri sa, jak vyzeráš, ty mne ideš vyprávať, že ja som skurvený cepečkár. Ty, striko fester, kurva. Pozri sa, kámo. Yes, G-Star, Hilfiger, G-Star, Hilfiger, čo ešte G-Star, Hilfiger. Za koľko? Za 150. 100 euro. Smiak. Clown. Kamil, natoč seba a ty tvoje kruhy pod očami.